Pandémia zatvorila aj dvere múzeí. Podunajské múzeum sa však snaží udržiavať kontakty so svojimi návštevníkmi, ktorí sa zaujímajú o ich expozície, výstavy a zbierku. Na svojom profile na sociálnej sieti zdieľajú zaujímavé posty, ponúkajúc záujemcom aj hravé formy získavania poznatkov. Muzeálna pedagogička inštitúcie prezentovala na internete najprv výstavu poľovníckych trofejí, ktorú na jar síce v múzeu inštalovali, avšak kvôli protipandemickým opatreniam ju už nebolo možné navštevovať. A zrodil sa nápad prezentovať predmety zo zbierky múzea, ktoré ešte široká verejnosť vidieť nemohla, sú však zaujímavé a samozrejme každý z nich má svoj príbeh. Príspevky uvádzajú v maďarčine i v slovenčine a záujem o ne je veľký. Návštevnosť stránky múzea sústavne rastie. V súčasnosti ju sleduje vyše 1200 osôb. Ja si tettem úgymond egy órarendet, melyben beosztottam az egyes kollégák egyes gyűjteményeit. Vypracovala som akýsi rozvrh hodín, ktorom som zadelila jednotlivé zbierky kolegov a poprosila som ich, aby v rámci spolupráce každý týždeň vybrali jeden zaujímavý predmet, v krátkosti ho opísali, o aký predmet ide, ako sa dostal do zbierky múzea a požiadala som ich samozrejme aj o fotografiu daného predmetu. Máme aj krásnu a veľmi vzácnu historickú knižnicu a s pomocou kolegyne som v nej našla mnoho pokladov. És rengeteg kincsre lehettem a kolléganő segítségével ebben a könyvtárban. Medzi zaujímavými príspevkami nachádza návštevník okrem fotiek a článkov aj rôzne hry. Môže odpovedať na kvízové otázky, vyložiť skladačku či zúčastniť sa hry Milionár. Elsősorban 10-15 kérdésből álló kvízek voltak, könnyebb-nehezebb kérdésekkel. Boli to kvízy s 10-15 ľahšími či náročnejšími otázkami a zvyčajne na začiatku kvízu zvyknem upozorniť, pre akú vekovú kategóriu sa najviac hodia. Na internete som si vyhľadala aplikácie, pomocou ktorých sa dajú vypracovať okrem jednoduchých kvízov aj iné hry, ako napríklad skladačky, párovacie hry, alebo ako napríklad minulý týždeň v rámci Festiho týždňa som pre návštevníkov pripravila hru Milionár. Zadania ponúkajú skvelú možnosť rozširovania vedomostí z miestnej histórie pre malých i veľkých. Opýtali sme sa školákov, ako sa im hra s Podunajským múzeom páči. Hrala som dva druhy hier. V jednej som mala pomenovať sochy, koho zobrazujú, a v druhej som musela vyskladať známy obraz Podunajského múzea. Ani jedna z hier podľa mňa nebola veľmi ťažká. Bolo treba spoznať sochy v jednej a v druhej sme museli vyskladať puzzle, čo sa mi veľmi páčilo. Veľmi sa mi tieto zadania páčili, lebo som pri nich musel aj rozmýšľať, rozširil som si vedomosť. Bolo to dobré a aj vzrušujúce. Bol tam text a mal som ho spárovať. Ale skúšal som aj také, že boli tri odpovede a mal som nájsť tú, ktorá sa k obrázku hodí. Hravé zadania samozrejme nelúštia len deti. Tieto vzdelávacie hlavolamy poskytujú príjemné chvíle aj pre dospelých a počas hľadania správnych odpovedí sa môžeme dozvedieť mnoho nového o našom múzeu, meste i regióne.